Slovensko trápi vysoká nezamestnanosť. V závere roka pribudla v krajine ďalšia 10 000 ľudí bez práce. A pred každým z nich stojí neľahké obdobie. Čo môže jednotlivec urobiť pre skvalitnenie života v prostredí, kde mu ekonomická klíma a spoločnosť nenahráva? To je naša dnešná otázka. V štúdiu je spolu so mnou Janko Šturiak, profesor priemyselného inžinierstva, ktorý prednášal na fakultách v Nemecku, stále prednáša na Slovensku i v Čechách, dlhé roky viedol úspešnú spoločnosť v oblasti výskumu, inovácie a organizácie podnikov, kaučuje podnikateľov, šéfov úspešných podnikov a radí im, ako efektívne podnikať. Pekný deň, pán Košturiak. Dobrý deň. Pán Košturiak, vysielame zo štúdia v Banskej Bystrici, teda v kraji, kde je v tejto chvíli, alebo minimálne na konci roka, bola 18,5% nezamestnanosť. Je začiatok roka a pre mnohých je toto obdobie možno sú v novej situácii, v nových podmienkach, možno, že stratili zamestnanie, sú nezamestnaní roky, pretože v lokalite, kde bývajú, nie je žiadnej ekonomickej činnosti a možno sú zúfalí a dokonca sa im nechce žiť. Vieme všetci, že na tento problém neexistuje žiaden všeobecný recept, ako sa z tejto situácie dostať, ale vy ste pán, ktorému sa v oblasti života alebo v určitej časti života podarilo uspieť. Čítala som, že človek môže sa zmeniť alebo môže zmeniť svoj život a svoj osud i na základe pozitívneho príkladu, keď vidí a má okolo seba pozitívne príklady. A ten pozitívny príklad ho naštartuje natoľko a vymrští ho, že začne nové obdobie svojho života. A ja si veľmi prajem, aby ste možno dnes vy boli takým slniečkom, svetlom pre mnohých ľudí a motivovali ich možno k úspešnému životu. Ale aby sme tak mohli urobiť, tak je dobré, aby naši poslucháči možno spoznali váš príbeh. Tak ak dovolíte, by som sa chcela opýtať, aký je váš životný osud, aký je váš životný príbeh a keď hovorím, že úspešný, tak zdôrazníme možno aj tie aspekty úspechu. No, to je veľa otázok v jednom a keď ste chceli slniečko do relácie, tak ste mali zavolať moju manželku, aby tak viac to tu oslnila, ale môj príbeh je jednoduchý. Ja som začal podnikať, keď teda to má byť podnikateľský príbeh, tak ako asi všetci na Slovensku, vtedy, keď sa zmenila politická klíma a kedy sa mohlo podnikať. Ja som začal podnikať ako živnostník. Na určitej fáze som sa dostal na takú križovatku, že som sa musel rozhodnúť, či budem robiť profesora na vysokej škole, alebo pôjdem do toho menej stabilného sveta podnikania, tak som sa rozhodol pre tú druhú cestu a dodnes to neľutujem, pretože podnikanie mne prinieslo predovšetkým slobodu a množstvo stretnutí so zaujímavými ľuďmi a kopu zaujímavej práce. Takže možno som mal aj šťastie, lebo práve keď sa lámal ten politický systém, tak som mal možnosť robiť vo veľkej výskumnej spoločnosti v Nemecku a ona fungovala tak, že vlastne tie nápady, ktoré výskumníci vymysleli, tak hneď vznikali firmy, ktoré tie nápady nejako tak akože doťahovali ďalej. No ja som mal možnosť na takýchto projektoch robiť, takže ja som vlastne v Nemecku videl, ako z nejakej myšlienky vzniká firma, ako z tej firmy vzniká biznis a ako sa tam ľudia môžu zamestnať a tak ďalej. No, samozrejme, že všetko to boli väčšinou také sofistikovanejšie podnikateľské modely, ktoré z toho výskumu vznikali. No, takže to bola tá prvá inšpirácia, potom som robil na vývoji simulačného softvéru, potom sme založili na Slovensku firmu, ktorá robila skenovanie a počítačové modelovanie, to už vtedy na tom pracovali slovenskí študenti, čo ma zase tak povzbudilo, že dokonca študent na vysokej škole už môže veľmi úspešne podnikať a potom sme budovali našu firmu v Žiline a budujeme ju ďalej. Takže... Ten podnikateľský príbeh sa nedá odstrhnúť od toho osobného príbehu. Takže ešte sa skúsme trochu vrátiť naspäť. Vy ste vyštudovali akú školu? Ja som vyštudoval strojárskú technológiu. Strojárskú technológiu. A keď ste skončili, alebo respektíve už to bolo v ktorých rokoch? No to bolo niekedy už veľmi dávno. 84, 80. Aha, čiže hovoríme ešte stále o minulom režime. Áno. Takže to znamená, že v tom období sa ešte o podnikaní nehovorilo, nebolo možné podnikať.
podnikať, ale vy ste tušili už, že možno sa vydáte touto cestou, vy ste začali najprv učiť, pravda? Áno, áno. Ten prelom z toho, že ste sa rozhodli opustiť pedagogickú činnosť a išli ste podnikať, nastal ako? No, to nechcem to ako komplikovať, tak jedna vec je, že na vysokej škole sa častokrát vedú také žabomyšie vojny, takže človeku to tam mnohí ľudia občas nepríjemňovali a museli ste proste riešiť také veci, ktoré sa mi zdali až smiešné. Takže to bola jedna vec. Druhá vec je, že keď máte akúsi stavbu, ja som bol profesor relatívne mladý, takže som mohol sedieť v tých chlebičkových komisiách a užívať si to tam. No a myslím si, že zvyšok života stráviť niekde za katedrou a chodiť z komisie do komisie a podpisovať nejaké posudky, ako to nebola nejaká veľká výzva pre mňa. No a na druhej strane som videl, že všade, kde sa človek pozrie, je príležitosť podnikať. Takže my sme sami začali podnikať a založili sme firmu. Firmu, ktorá sa zaoberala čím? No, naša firma robí vlastne, ja som sa inšpiroval v Nemecku, takže my sme tú firmu založili s nemeckými kolegami na začiatku. No a vlastne robili sme výskum, ale taký skôr aplikovaný, poradenstvo v oblasti inovácií, technických inovácií a vôbec komercionalizácie týchto inovácií a s tým súviselo aj vzdelávanie, takže dnes robíme vzdelávanie práve pre podnikateľov. Inovácie znamená, že vy ste prichádzali s nápadmi, ako veci robiť lepšie, efektívnejšie, kvalitnejšie, tak? Aby sme rozumeli, o čo... Tak áno, tak s nápadmi prichádza veľa ľudí, nestačí prichádzať s nápadmi, sila inovácie je práve v tej realizácii toho nápadu, takže áno, dá sa tak povedať, inovácia by mala priniesť vyššiu hodnotu pre zákazníka, že uľahčí mu život, skvalitní mu život, dá mu niečo, čo ten zákazník ocení. A väčšinou to súvisí s tým, že je to niečo, čo pomáha životnému prostrediu alebo zefektívňuje nejaký proces a tak ďalej. Veľa ľudí hovorí, že keby mali tú šancu začať podnikať na začiatku toho prelomového obdobia 89-90, kedy sa to všetko zlomilo a to prostredie bolo ešte prázdne, vytvárali sa nové podnikateľské aktivity, podnikateľské smery, že dnes by boli úspešní. Dnes údajne je trh preplnený, je toho plno a dnes vymyslieť niečo nové, s čím by človek prišiel, je komplikované. Ja sa chcem opýtať, čím bola tá doba vtedy, keď ste začínali vy podnikať, iná oproti tejto? Myslím, a keby ste aj vyzdvihli možno benefity dnešnej doby oproti tým začiatkom? No, je zbytočné rozprávať, čo by bolo, keby jednoducho bola nejaká doba, dnes je iná doba. No, tá doba bola zaujímavá v tom, že naozaj človek hocičoho sa chytil, pokiaľ nebol úplný hlupák, tak to mohlo len dobre dopadnúť, ak bol vytrvalý a troška poctivosti k tomu. Na druhej strane bola to doba zlá v tom, že veľa ľudí, čo sa vyhlasovalo za podnikateľov, tak boli to obyčajní, ako by som ich slušne nazval, podnikavci alebo špekulanti, sa privatizovalo v tej dobe, tie pravidlá boli nejasné, takže bola tá doba v niečom dobrá, v niečom zlá. Dobrá bola v tom, že bolo veľa elánu, že naozaj nič nefungovalo a hoci kde človek mohol byť úspešný, na druhej strane tam bolo veľa takej politiky a takých rôznych tých presunov majetkov. Dnes je doba iná, dnes ľudia možno majú pocit, že všetko už je, ale to vôbec nie je pravda, veď sa prejdite niekedy po meste a choďte sa pozrieť, hoci kde, príjete do obchodu a vidíte predavačku, ktorú to nebaví, príjete do reštaurácie a dajú vám jedlo, ktoré je studené, príjete do nemocnice a tam nezaklopú na dvere, neusmejú sa na vás. Čiže hoci kde, hoci akú činnosť by človek začal robiť, aj tie, ktoré už sú akože rozdelené, tak je môže robiť lepšie, môže robiť na inej úrovni. Takže ja si myslím, že dnes je tá doba takisto pre podnikateľov dobrá, ako bola vtedy. Nemôžno povedať, že vy ste to mali, vy, čo ste začínali v 89. 90. rokoch, že ste to mali jednoduchšie? No, tak môžeme povedať, a čo nám to pomôže? No, možno sme to mali, ako kto, no, záleží, kto v akej oblasti podnikal. Jednoduchšie možno tí, ktorí tie pravidlá neboli tak definované, neboli možno také odvody vtedy. Na druhej strane, keď si zoberiete v banke, keď ste si vtedy požičiavali, boli úplne iné podmienky na úver, takže niečo bolo dobre, niečo bolo zlé, ale iné som chcel povedať, že dnešná doba je zaujímavá v tom, že sa tu deje niečo, ako bola priemyselná revolúcia, že tu prichádzajú nové zlomové technológie, ktoré predtým neboli.
A teraz by sme ich mohli postupne rozobrať, ale čiže tie karty sa rozdávajú, dá sa povedať, skoro odznova. Čiže tu prichádzajú technológie, ako je, 3D tlač, elektromobilita, elektrobicykle, ekologické farmárčenie, relokácia, to znamená, ten globálny svet sa ako keby zmršťoval a začína sa znova lokálne vyrábať a lokálne spotrebovať. Čiže je tu toľko zmien v tej spoločnosti a každá táto zmena je príležitosť. Že ľudia nadávajú veľakrát, že je kríza. To nie je kríza, ten systém sa bráni tomu zneužívaniu, tomu nezmyselnému rastu a to všetko prináša nové šance. Čiže tá doba je práve pekná dnes na to, aby ľudia mohli podnikať. Áno, my sme tu dnes na to, aby sme hľadali východiska a pozitíva práve v dnešnom prostredí a aby sme našli motiváciu, ako inak možno zodpovedne žiť. Napriek tomu ešte by som sa na chvíľu zastavila pri tých negatívach, v čom je náročná dnešné podnikateľské prostredie? Aby sme vedeli, aby sme poznali v podstate všetky fakty a atribúty, ktoré nás môžu čakať. V čom je to teda náročné? Tie prieskumy, že v čom je náročné podnikanie, sa pravidelne zverejňujú a väčšinou na tých prvých priečkách sa vždy vyskytuje korupcia, také netransparentné vôbec obchodovanie, nevymožiteľnosť práva, že niekto vám nezaplatí faktúry a vy sa k tým peniazem nedostanete. Takže toto je asi najťažšie v podnikaní, že korupcia, nevymožiteľnosť práva, štátna byrokracia, tí úradníci, ktorí žijú z daní, ktoré podnikatelia odviedli, sa správajú, ako keby tie peniaze vyprodukovali oni sami. Uh-huh. Potom nám tu dávajú rôzne, volajú to, že európske peniaze, ja neviem, čo to je európsky peniaz, to niekde tam oni v Bruseli vyrobili tie peniaze, alebo to sú naše peniaze, ktoré len oni transferujú naspäť a tvária sa, ako keby im patrili. Uh-huh. Takže v tomto je to možno, nechcem povedať, že ťažké, ale že na podnikateľov sa stále ľudia ešte pozerajú ako na tých podnikavcov, ktorých sme tu mali. Uh-huh. Niekedy aj, by som povedal, oprávnene, že je veľa ľudí, ktorí sa hlási, že sú podnikatelia a kradnú, podvádzajú, tunelujú, priživujú sa. No tak ja si myslím, že kým si nezačneme vážiť podnikateľov ako skupinu ľudí, ktorá vytvára prácu, ktorá vytvára pracovné miesta, ktorá platí dane, pretože ja si myslím, že podnikateľ má platiť dane. No tak ja sa pýtam, kto tu bude tie hodnoty vytvárať. Uh-huh. Nepoznám politika, ktorý by vedel pracovné miesto vytvoriť, ale poznám podnikateľov, ktorí to robia. Uh-huh. Ste rád podnikateľom? Som rád podnikateľom. Cítite sa dobre v tej pozícii? Áno. Uh-huh. Vy veľa, okrem toho teda, že ste podnikateľom, že ste pedagógom a dá sa povedať človekom, ktorý chodí po podstate po našej krajine a organizujete semináre, radíte ľuďom, ako podnikať, ako efektívnejšie podnikať, veľa píšete a blogujete zároveň, čiže vaše príspevky si verejnosť môže nájsť aj na internete, na webe. A ja som si veľa prečítala o vás a v jednom blogu som našla takúto vetu, alebo takúto formuláciu. Vidím okolo seba veľa mladých a nezamestnaných ľudí, ktorí vyštudovali rôzne hlúposti, majú diplomy, ale nemajú prácu, mnohí z nich sú zamestnaní, ale nemajú povolanie, pracujú iba pre peniaze, niektorí ani nepracujú a čakajú, že im niekto prácu prinesie. Toto konštatovanie to bolo v jednom rozhovore s jedným pánom podnikateľom, kde vy ste boli práve ten redaktor, moderátor, pýtali ste sa a ten váš kolega odpovedal a na záver tohto konštatovania je otázka, čo s tým? Ten pán vám aj nejako odpovedal, ale ja sa vás najprv pýtam, čo s tým? Tak tam je viac vecí v tej otázke. Prvá vec je, že mali by sme pochopiť takúto zákonitosť, že práca jednoducho nebude. Čiže práca nebude v zmysle tom, že celý vývoj ľudstva išiel tak, že ľudia robili na poli, potom prešli do fabrík a potom z tých fabrík prešli do služieb. Takže ja nepredpokladám, že by sa dnes nejaká automobilka vrátila k tomu, aby autá zvárali zase ľudia svojimi rukami, takisto ako máme internet banking,
ľudí v bankách postupne nahradzajú bankomaty, ženy v supermarketoch, automatické pokladne a mohli by sme ísť ešte ďalej. Čiže dnes stroje preberajú prácu ľudí a keď ste hovorili, že je 18% nezamestnanosť v tomto kraji, tak to je len jeden ukazovateľ, ale keby sme si povedali mieru zamestnanosti, tak tá by bola ešte horšia. V Amerike začali sledovať mieru zamestnanosti a tam sa ukazuje, že to nie je tých 8 alebo 9%, ktoré majú Američania nezamestnanosť, že to číslo je ďaleko horšie. Veľa ľudí v tej evidencii už nie je. Oni si už prácu ani nehľadajú, alebo robia na čierno a tak ďalej. No. Takže čo s tým je, že čakať, že nám niekto prácu prinesie, je síce pekné, ale moc nám to nepomôže. Lamentovať, že príde nejaký komisár alebo minister, to tiež môžeme, ale zbytočne. No tak dnes z toho vychádza jedna jediná vec, že tú prácu si môžeme vytvoriť sami. Sami môžeme... Veď si zoberte, my tu rozprávame o podnikaní dnes a pred 20 rokmi, ale moji prastarí rodičia žili u Koštúrov nad Terchovou v Lázoch, kde by sa dnes ľudia už možno aj nenasťahovali. A oni museli podnikať. V tej dobe vlastne každá rodina bola akási malá firma, aby prežila. Čiže každý gazda bol podnikateľ a keď im to nevychádzalo na tom gazdovstve, tak sa zobrali ako môj prastarý otec a išli do Ameriky a donesli si odtiaľ peniaze a kúpili si pole a zase gazdovali. Takže my to podnikanie si myslím, že máme aj historicky dané, však sme mali drotárov a tak ďalej. To boli podnikatelia a k podnikaniu vlastne ľudí väčšinou dohnala bieda alebo nejaké ohrozenie existencie. To, že my tu rozhadzujeme nejaké dotácie a nejaké nezmysly, peniaze, ktoré proste si ľudia ani nezaslúžia častokrát na všelijaké pochybné projekty, tak toto len kázi celé. Tak ja si myslím, že to východisko z toho, čo tu bolo povedané, je, že prestať nadávať a lamentovať, prestať čakať a niečo so sebou robiť. A ja ešte k tomu poviem jedno, že ako my stále vnímame podnikateľa, že to je nejaký človek, ktorý založil firmu a zamestnáva ľudí. To je fajn, ale podnikatelia sú aj živnostníci, čo zamestnávajú sami seba. A ja dokonca tvrdím, že podnikateľ je každý jeden človek, každý nás, lebo už to, akú školu si vyberiem, to, akú knihu otvorím, to proste čo robím alebo nerobím, je určitá forma podnikania samého so sebou. A keď ste spomenuli tie diplomy, no tak máme na Slovensku, ja neviem, 35 univerzít. Mne tie diplomy niekedy chodia, tie životopisy tých uchádzačov o prácu. Mne je úprimne ľúto, že vyštudujú študenti rôzne nezmyselné obory, všetci sa vyhýbajú poctivému remeslu, lebo je to možno ťažšie. A potom lamentujú ľudia, že nemajú prácu, no tak nemajú. No povedali sme, ja to zhrniem trochu, to, čo sme povedali doteraz. Povedali ste, že žijeme v kľúčovom období, niečo podobné ako v 19. storočí, alebo prosto v oblasti, kedy priemyselná revolúcia, kedy prišla úplne nová etapa ľudstva. A my sme svedkami takého podobného obdobia, to znamená, že veci sa dnes rapidne menia. To znamená, že prechádzame na nejakú kreativitu, novú kreativitu? Kreatívne podnikanie možno? Hovorí sa, aj taký názov sa používa, že kreatívna ekonomika. No a má to aj určitú logiku, pretože tú manuálnu prácu človeka v mnohom už prebrali stroje. Američania používajú ťažkú techniku, kombajny riadené cez GPS. Môžeme diskutovať, či je to správny spôsob pestovania zeleniny alebo nie, ale všade, kde sa pozrieme, tak tú fyzickú prácu ľudí nahradzajú stroje, automaty, počítače. No ale tá kreatívna práca, ten cit človeka, ten našťastie stroje zatiaľ nevedia nahradiť. A ja si myslím, že aj generácia, ktorá vyrastá, tí miléniáni, dnešné naše deti, tak oni sú nastavení práve na túto kreatívnu ekonomiku. A teraz keď poviete, že aké to majú dnes ťažké, no ja viem, a čo majú ťažké, keď si môžu stiahnuť kurzy z hociakej americkej univerzity. Môžu pozerať videá na YouTube najlepších profesorov z celého sveta, keď rozumejú tomu ich jazyku. Keď niekto niečo vymyslí a môže byť v tej najzapadlejšej dedinke, na druhý deň to môže vidieť celý svet, môže to byť na nejakej sociálnej sieti a tak ďalej. Môžeme sa kontaktovať so všetkými ľuďmi na svete a môžeme bez obmedzenia prechádzať cez hranice a navštevovať sa. Takže na jednej strane hovoríme, že kedysi to mali ľudia ľahšie, na druhej strane ja hovorím, že takéto možnosti na vzdelávanie, na rozvoj seba, na podnikanie ľudia nemali ešte nikdy. To je veľmi
dobrá správa, hlavne pre ľudí naozaj, kde nie je žiadnej ekonomickej síly, ja neviem, poviem pri Lučenci, v Banskobystrickom kraji, na juhu Slovenska, kde naozaj nie je veľa podnikateľských subjektov, nejakých verejných štátnych inštitúcií, ktoré by vytvárali pracovné prostredie a prácu. Vy tvrdíte, že prichádzame do obdobia, kedy bude čoraz menej a menej takejto práce, tá ponuka práce bude stále menšia a menšia. Naopak, zároveň hovoríte, že to obdobie, v ktorom žijeme, je to najkrajšie obdobie možno, kedy opäť začať podnikať a kreatívne začať myslieť a starať sa sám o seba. To je veľmi dobrá informácia pre mňa a možno aj pre ľudí, ktorí nás teraz v tejto chvíli počúvajú a sú roky nezamestnanými. A teraz poďme k tomu, akým spôsobom, ako objaviť v sebe duch kreatívnosti, duch podnikania a s čím vlastne začať. Ako vlastne musí začať človek myslieť, aby prišiel na takúto dráhu? No tak ako začať? Ja hovorím vždy, že treba začať. Povedzme si, že človek nikdy predtým nepodnikal, vie o sebe, že ja neviem, vie šiť, vie piesť rožky alebo pletie košíky. Ako objaviť tie talenty a potom to realizovať ďalej? Áno, tak ja rozlišujem tie dva pojmy, že zamestnanie je niečo, čo nás zamestnáva a niekedy teda máme za to aj zaplatené. A potom je povolanie a to je niečo, čo nás povoláva, čo sme v sebe objavili a možno niekedy aj objavujeme celý život a to nám dáva viac ako iba peniaze, to nám dáva nejaký zmysel, nejakú sebarealizáciu. Takže toto by mal človek v sebe objaviť, že čo ho baví, k čomu inklinuje. Ja som mal šťastie na vysokej škole, som stretol 2 profesorov, ktorí napríklad ma na takúto dráhu pritiahli a pomohli mi to v sebe objaviť. Ja vôbec to neboli veci, ktoré sme my študovali, bolo to niečo pomimo. Tak ja si myslím, že väčšina ľudí, keď sa ich opýtate, že čo rád robíš, čo ťa baví, čo ti dáva zmysel, tak oni vedia na to odpovedať, ale nemajú niekedy odvahu sa do toho pustiť, lebo všetci okolo ich presvedčajú, že to je ťažké, že pozri sa na tých ostatných, ako skrachovali. No tak na Slovensku alebo v Čechách obdivujeme Tomáša Baťu a skrachoval. Jeho prvý krok do biznisu bolo, že skrachoval a minul všetky peniaze svojho otca aj mamy, ktoré dostal ako dedičstvo. Henry Ford je symbol podnikania v Amerike a celý jeho začiatok podnikania bolo, že skrachoval. Takže ja nevravím, že každý by sa mal snažiť skrachovať, ale hovorím, že podnikanie nie je rovná cesta, je to cesta vstať, padnúť, proste trpezlivo ísť ďalej a rozvíjať to, čo človek sebe našiel. Dnes veľakrát počuť od mladých ľudí, že keď sa ho pýtate, čo by si chcel robiť, tak povie, chcel by som byť právnikom alebo lekárom, lebo tí veľa zarábajú. Čo by ste im odpovedali na to? Hlavne by som sa bál k takému právnikovi a lekárovi ísť, ktorý tam išiel len preto, že zarába, lebo lekár je podľa mňa povolanie a my to vidíme, že mnohí robia právnikov a lekárov a mali by to mať možno zakázané. Takže nie je nič horšie, ako keď človek robí svoju prácu, pretože tam išiel len kvôli peniazom. Že ja si myslím, že sú 3 veci, ktoré človeka motivujú a to som nevymyslel ja, to je výsledok výskumu a jedna vec je sloboda, že ja nachádzam v tej práci určitú slobodu a podnikatelia podľa mňa nachádzajú slobodu v práci. Druhý motivačný faktor je majstrovstvo, že ten človek v tom obore chce dosiahnuť niečo veľké a to nie je nejaký narcisizmus, ale veľké znamená, že sa neuspokojím s nejakým priemerom, tak ako športovec, že ide niekam na súťaž, že chce vyhrať, že chce byť úspešný, že chce byť dobrý. No a tretí motivačný faktor je zmysel. Peniaze nemôžu byť zmyslom. Takže môžeme povedať, že teda základným krokom, a keď chcem začať podnikať a byť úspešný, je robiť to, na čo mám, čo cítim, že ma baví, čo sú moje talenty. Jeden ten pán, s ktorým ste robili rozhovor, práve odpovedal, že počúvajme svoje telo, počúvajme svoju dušu a reagujme na to. To znamená, telo veľmi rýchlo reaguje na to, čo mu je príjemné, čo je asi tak mu blízke. To znamená, robím to, čo ma baví. Áno, no, to by lekári o tom mohli viac hovoriť, že tým, že potláčame určité signály v tele, tak vznikajú dokonca choroby z toho, depresie, nešťastia. A ja si myslím, že my sme zabudli byť sami so sebou. My sa vyhýbame tichu, meditácii a nejakým takým chvíľam, kedy môžeme sami porozumieť sebe.
A potom dostávame rôzne signály, že nás niečo bolí a že niekde sa nám niečo stane a to je to, že ideme možno po tej nesprávnej ceste. Takže ja si myslím, že... Čiže podnikať pre peniaze ako motivácia a pritom, aby ma nebavilo to, čo podnikám, to je cesta do pekla. No, ja neviem, ja si myslím, že s podnikaním súvisia peniaze. Zase, aby sme... Ja rozlišujem dva typy podnikateľov. Sú podnikatelia, ktorí podnikajú s peniazmi a tvoria zisk, a keby ho netvorili, tak by tá ich firma postupne zanikla a proti tomu nič nemôžeme mať. Hej. Len poznám ľudí, ktorí dali na prvé, na druhé, na tretie a na všetky prvé miesta dali iba peniaze a nikdy úspešní neboli. Hej. Čiže ja hovorím niekedy, až možno je to prehnané, že peniaze sú len taký vedľajší produkt podnikania, ale to podnikanie je v tom povolaní. Hej. No, takže toto si myslím, že je dosť dôležité si uvedomiť, že... No a potom je druhý typ podnikateľov, ktorí nepodnikajú primárne pre peniaze, ani peniaze netvoria, ale robia veľký úžitok pre tento svet. A to je u mňa je veľký podnikateľ, možno nás počúva Miro Saniga, ktorý chráni prírodu, rozpráva o tom, lieči ľudí svojimi knihami, svojimi príbehmi. Otec Anton Srholec, ktorý tam má v podunajských Biskupiciach Resoty, svoj taký sociálny útulok, alebo Maroš Kufa a ďalší, ktorí založili rôzne inštitúcie, ktoré sa starajú o týrané ženy, o týrané deti a nikto im to nekázal. Oni to robia a nerobia to vôbec pre peniaze, robia to pre oveľa dôležitejšie veci. Dobre, ale poďme k tým konkrétnym situáciám, aj ktoré som uvádzala. Zoberieme si naozaj niekde dedinku pri Lučenci, kde skutočne nie je nejakej ekonomickej sily. Žena o sebe vie, že dajme tomu vie šiť. A povie si, no s týmto by som, dajme tomu, mohla podnikať. Ale otázku, ktorú si kladie vždy, je možné, aby som sa tým uživila? Vedieť šiť možno nestačí. My, keď robíme s podnikateľmi, tak vždy vytvárame taký, voláme to, že podnikateľský model. A ten model sa skladá z 9 blokov a je tam zákazník, je tam spôsob doručenia tej služby alebo toho produktu zákazníkovi, spôsob komunikácie a tak ďalej. Nebudem to vysvetľovať. To znamená, to, že viem šiť, je fajn, ale niekto o mne musí vedieť, že viem šiť a niekto musí mať záujem o to, čo som ušil a niekto to musí doručiť a tak ďalej. Takže ja si myslím, že naša taká chyba troška Slovákov je v tom, že my máme niekoľko vlastností, ktoré podnikaniu neprajú. Jedna vlastnosť je závisť, ktorá na Slovensku celku akože úspešne prekvitá, čiže my si neprajeme navzájom. S tým súvisí, že nespolupracujeme. Spolupráca je podľa mňa kľúčová, dôležitá. Podnikať sa dá iba v sieťach. Tí ľudia si musia navzájom pomáhať, musia sa podporovať. My závidíme Američanom Silicon Valley, ale Silicon Valley nie je podľa mňa to čaro iba v tom, že sú tam laboratória a najlepšie mozgy, ale že tí ľudia sa tam sieťujú, že sa stretávajú, že sa spájajú. A nám toto troška chýba, že v nás je veľmi hlboko toto zakorenené, také negatívne emócie, závidíme si, tešíme sa, keď sa niekomu zle stane, sme takí možno zlomyselní, nespolupracujeme. Takže tá odpoveď k tomu šitiu je, že dá sa robiť veľa vecí, ale ono to nefunguje na prvýkrát, nefunguje to tak jednoducho. Ja vidím niekedy také podnikateľské zámery, ktoré si píšu študenti a je tam strašne veľa naivity. To podnikanie je hodne aj o vytrvalosti, o opravovaní toho. Nikdy to na prvýkrát nefunguje tak, jak som si to vymyslel. Ale podľa mňa je dôležité obklopiť sa ľuďmi, stretávať sa s ďalšími ľuďmi. My sa na Slovensku sťažujeme, že nemáme prácu. Ja vravím, tak sa zamestnajme navzájom, kupujme si veci jeden od druhého. Veľa ľudí povie, že ja chodím kupovať slovenské výrobky, viem, kde ich kupuješ? No, že v supermarkete. No tak to ti ďakujem pekne, to si tým Slovákom strašne pomohol, keď celú maržu zobere ten nadnárodný reťazec. Prečo si lenivý a nejdeš si to kúpiť priamo k tomu gazdovi? No, keď sa vrátime k tej šičke, to znamená, že ona čo musí urobiť? Vytvoriť si nejaký podnikateľský plán, čo nie je jednoduché pre človeka možno s stredoškolským učňovským vzdelaním. Ako si môže pomôcť, teda, aby sa možno dala na tú dráhu úspechu? No ja napríklad sa stretávam aj s takýmito ženami, ktoré povedzme šijú alebo robia nejaké veci z textíly a tých modelov, ktoré používajú viac, tak sú takí, ktorí veľakrát, keď žena podniká, tak je to len akýsi doplnok toho, že ona má rodinu, ona má deti a
tie ženy častokrát to šitie, keby sme išli na to šitie, nechcú rozbehnúť, že vytvoria nejakú svetovú firmu globálnu, ale chcú si len tak, že privyrobiť materské a to funguje relatívne jednoduché, lebo keď niekto bude dobre šiť, tak v tej lokalite sa to onem roznesie a vlastne budú k nemu chodiť. Takže ja práve si myslím, že teraz prichádza to obdobie relokalizácie, že ľudia sa nasýtili tých globálnych produktov, veľa globálnych produktov sú škodlivé, sú teraz keď budeme o potravinách, ale aj o textiliách hovoriť, že sú vyrábané nesprávnym spôsobom a tak ďalej. Takže to lokálne podnikanie si myslím, že sa dá pomerne jednoducho rozvinúť. No keď to chce robiť človek vo väčšom, tak si už musí premyslieť celý ten model, že ťažko sa dnes podniká bez internetu, ťažko sa dnes podniká bez nejakých systémov distribúcie toho. Čiže to si treba premyslieť a tých modelov vzniká strašne veľa teraz. Vedeli by ste uvieť nejaký príklad úspešného malého projektu, ktorý, rozbehol niekto vo vašom okolí, veď stretávate sa s takými ľuďmi, naozaj v maličkom niečo rozbehol a je úspešný? No tak ako budeme ten úspech merať? Uživí sa. Ja poznám, tu som sedel s chlapcom z Banskej Bystrice a od Banskej Bystrice asi pred 2 týždňami a odišiel zo Zlatej klietky z firmy, vrátil veľké auto a predáva elektrobicykle tu v Banskej Bystrici. A uživí sa, nevyskakuje si, netopí sa v miliónoch, ale je šťastný, lebo robí to, čo chcel, baví ho to. A už vie, ako bude ďalej. Čiže myslím si, že žije so ženou, má 2 deti, na záhrade bývajú aj jeho rodičia. A myslím si, že je šťastnejší, ako keď robil manažera v tých veľkých firmách. Poznám dievča, ktoré odišlo tiež z pomerne úspešne naštartovanej kariéry a pečie koláče a zamestnáva asi 3 alebo 4 ženy v Šťavniku. Tiež sa netopí v peniazoch, ale je oveľa šťastnejšia, ako bola predtým. Čiže ten úspech by sme mali definovať, že ako ho meriame. Ja ho meriam tým, že keď to človeku dáva zmysel, keď je šťastný, keď ho tá robota baví, keď vidí ten úžitok, tak je to niekedy viac, ako keď má na konte strašne veľa peniazí. No, my sa tu rozprávame o tom a cieľom tejto diskusie je, že nie je práce. Je veľmi málo práce, čiže našim cieľom je zamestnať sa vôbec. Keďže sa nevieme zamestnať u nejakého podnikateľa alebo vo verejnej správe, chceme vytvoriť vlastné pracovné miesto, znamená vlastné pracovné miesto vytvoriť, uživiť sa. Čiže nevytvárame nejaké obrovské zisky, ale vieme z toho žiť. Takže toto je našim cieľom v tejto chvíli momentálne. Vy v rámci svojich blogov aj na prednáškach vy zdôrazňujete pri podnikaní jednoduchosť a inovatívnosť. Viete to vysvetliť? A v aplikácii práve na tieto naše maličké podnikateľské kruhy? Jednoduchosť má taký vzorec, že definuj si, čo je dôležité a nerob nič ostatné. Takže princíp jednoduchosti je, Michelangelo kedysi použil taký príklad, že vlastne vysekať sochu je jednoduché, že stačí dať všetko zbytočné z toho kameňa preč. Takže princíp jednoduchosti aj v živote, aj v podnikaní je, že si definujem tie veľké kamene, tie dôležité veci, tie priority, ktoré súvisia možno s tým môjim povolaním, s tým poslaním, ktoré chcem tým životom povedať a tomu sa naplno venovať. Koncentrovať sa na to, nerobiť 10 vecí naraz, neskakať z jedného na druhé, venovať sa skutočne tým dôležitým, podstatným veciam, že keď to človek nájde, pochopí to, tak to už potom robiť. To, na čo má ten talent. A inovatívnosť znamená, že musím to robiť inak, lepšie, vlastne užitočnejšie, ako to robia druhí. Čiže princíp inovácie je v tom, že to nemusí byť nejaký vynález, nejaký patent, ale je to niečo šikovnejšie, jak to doteraz ľudia robili, alebo jak to používali. A tých príkladov je veľa. Ja som teraz cez Vianočné sviatky komunikoval s mojimi kamarátmi, ktorí postavili takéto podnikateľské kruhy pri Senci. Tak najskôr Janko Šlínsky spravil 15 kruhov, kruh 36 metrový, zhruba na 2 hektároch pola, dokážu 2 poľnohospodári, povedzme otec so synom, vyprodukovať zdravú, chutnú zeleninu pre 60 rodín. Čiže keď si zoberiete 2 ľudia s pomerne inovatívnym spôsobom, ktorý nedevastuje pôdu, lebo princíp tých kruhov je, že tam nebeha ťažká technika, že tá pôda sa neničí, tým pádom netreba do nej sypať nejaké jedy alebo nejaké chémie. No a teraz títo 2 ľudia vyprodukujú potraviny, ktoré raz do týždňa si môže odoberať 60 krát 4 ľudí.
To je úžasná vec a už to funguje, už chodí z Bratislavy skupinka, čiže ten Janko Šlínsky už má tých 60 ľudí, ktorí takto fungujú. No a už sa budujú ďalšie 2 takéto farmy vedľa na pozemkoch. Ďalších 15 kruhov plus ďalších 15 kruhov a už má objednávky na ďalšie 2. To obyčajný sedliacky rozum. No tak, v tomto prípade. Tak bolo by to jednoducho povedané. Obyčajný sedliacky rozum to nie je, pretože ten pán Šlínsky, ktorý to celé vymyslel, na tom robí 20 rokov, čiže k tomu sedliackému rozumu treba dať aj tých 20 rokov tvrdej roboty. No a pán Šlínsky je pre mňa veľký génius, pretože na to treba mať aj vzdelanie. On tie mechanizmy vymyslel, on ich otestoval, on ich nakreslil a on vymyslel celý ten systém toho pestovania, takže nie je to úplne jednoduché, ale čo je na tom fantastické, že je to na Slovensku, dá sa to multiplikovať a napríklad tento systém môže priniesť prácu množstvu ľudí, ktorí môžu takto lokálne produkovať bez nejakej ťažkej námahy, lebo tu sa nebavíme o motikách a plúhoch, tu sa bavíme o pomerne mechanizovanej činnosti. Ten kruh má elektromotor, orie sa tam pomerne automaticky. Čiže tá hriadka je vlastne špirála o priemere 36 metrov. Tak toto sa dá multiplikovať dnes na Slovensku. No len ten farmár nemôže očakávať, že bude do 3 rokov milionár. On bude mať 3 benefity. Bude môcť slušne žiť, bude mať na zdravom vzduchu a je zdravú zeleninu a bude môcť fungovať so svojou rodinou a nebude musieť chodiť na nejaké týždňovky alebo si zarábať niekde do zahraničia. Môže byť je toto prekážkou, že ľudia zväčša majú také divné očakávanie, že stanem sa zo dňa na deň milionárom, alebo že túžia po veciach, ktoré vlastne nepotrebujú? No tak áno, tak keď zase také vzorčeky vám tu viem rozprávať, že je taký vzorec šťastia. Ten vzorec hovorí, že šťastie je, že vďačnosť za to, čo mám, lomené, naháňanie sa za tým, čo nepotrebujem. A keď si to preložíme do normálneho jazyka, tak veľa z nás môže byť vďačných za to, čo teraz máme. Tu, teraz, v tejto chvíli, že sme zdraví, že môžeme stať z postele, že máme okolo seba rodinu. Hej. A teraz, keď ideme k tomu menovateľu toho vzorčeka, tak ženieme sa za niečím, čo nepotrebujeme. Len preto, že to priniesla reklama, alebo má to už nejaký sused, alebo sme to niekde videli, alebo nám to niekto nabil do hlavy, že ty ešte nemáš také, si ešte nedosiahol, alebo nebol si ešte tam, alebo ty ešte toľko nezarábaš. Takže toto je podľa mňa dosť dôležité, že my podliehame veľakrát takým impulzom zvonka a my robíme veci, ktoré naozaj nepotrebujeme. Na svete takú materiálnu životnú úroveň, ako máme my, má možno 5, možno 7% ľudí na svete. My žijeme vo veľkom materiálnom blahobite. Len sa mi niekedy zdá, že sme ako drogovo závislí, že nám to nestačí a chceme mať ešte viac. A toto nás ako keby robilo potom nešťastnými. Ďalej, čo zdôrazňujete a píšete, ale tak vo všeobecnosti je to známe, že ten úspech neprichádza ako prechádzka nejakou ružovou záhradou, ale úspech prichádza v konfrontácii aj s bolesťou, s utrpením. Vy to dokonca aj píšete, keď hovoríte, že šťastie vzniká v konfrontácii s nešťastím, kde sa radosť kombinuje s trápením a úspech s neúspechom. Ale ľudia sa boja neúspechov, boja sa bolesti, utrpenia, nešťastia, boja sa rizika. Ak chcem byť úspešný v živote a chcem podnikať, musím počítať s tým, pravdepodobne, že to bude bolieť a že to bude veľmi ťažké, namáhavé a že môže prísť aj neúspech. Je to tak? Je to tak. Nakoniec ani šťastie by sme nevedeli si vychutnať, keby nebolo vyvažované nešťastím a radosť smutkom. Tak to je tak. No a k tým otázkam niekedy máme naozaj divné predstavy, lebo tým, že možno to podnikanie na Slovensku bolo 10 ročia prerušené a tým, že sme videli po tej revolúcii veľa takých zvláštnych prípadov zbohatnutia, tak mám pocit, že ľudia si myslia, že keď si postaví niekto penzión alebo začne niečo robiť, nejakú reštauráciu, že on sa bude voziť na nejakej drahej limuzíne za rok, za dva. No a toto tak nefunguje. Všimnite si na Slovensku, že sú ľudia, ktorí majú nejaký penzión alebo hotel
A teraz tam má takého manažera, takého manažera, spustu ľudí, ktorých to ani nebaví, chodia tam skutočne do práce a on sám sa chce niekde hojdať v kresle na dovolenke. Choďte do normálnej krajiny, do Nemecka, do Švajčiarska, do Rakúska a nájdete v tom hoteli robiť babičku, detka, celú rodinu a oni vedia, že to tak akurát uživí ich. Tým nechcem povedať, že sú nejakí chudáci, ale my veľakrát máme o podnikaní, myslím to menšom podnikaní, takéto zmiešané pocity, že ja budem robiť manažera, alebo ja budem niečo koordinovať a druhí na mňa budú robiť. To tak väčšinou nefunguje. No a k tomu utrpeniu, podnikanie, ja poznám veľa podnikateľov, ktorí veľakrát museli zaťať zuby a museli prekonať veľmi ťažké situácie a to ich častokrát posunulo ďaleko. Takže ja si myslím, že z tých najťažších životných situácií vznikajú niekedy tie najväčšie riešenia. Že za to by som aj povedal, že buďme niekedy vďační za to, čo my nazývame krízou alebo nejakými problémami, lebo to nás nutí premýšľať a to nás nutí hľadať riešenia. Keby sme si tu len tak sedeli v úpacích kreslách, tak by sme nič veľké neurobili. Prešli ste aj vy takouto transformáciou alebo takýmto obdobím bolesti? Tak aj človek tým prechádza aj v tom biznise. No, my sme v tom podnikaní našťastie nemali nejaké také obdobia, že by sme nejak boli v nejakých stratách, alebo že by sme museli prepúšťať ľudí, alebo čo. Ale sú obdobia, kedy sa vám darí viac, kedy menej. A ono je to aj v živote. Nie? Ja v živote som mal také obdobie, že dcera nám ochrnula a ležala na tej intenzívnej starostlivosti a nevedeli ešte, čo je jej lekári a vtedy si človek uvedomí, že aký je hlúpy, že vlastne až choroba vás ako otca dovedie k dcere a hráte sa s ňou karty alebo pexeso a predtým sa človek naháňa na služobných cestách a vlastne s tým dieťaťom tak často nebol, že tak každý si tým prejde takýmito situáciami a ja poznám veľa prípadov podnikateľov, ktorí sú úspešní v tom zmysle, že majú veľké úspešné firmy, majú veľa peňazí na kontách, no ale zaplatili za to niekedy napríklad rodinným životom. Takže nájsť si medzi tým takú rovnováhu je dosť dôležité. Keď človek začne podnikať sám, tak začne byť sám sebe pánom a musí si osvojiť aj to vedenie určité, hej? Že tú zrelosť, vedieť si vytvoriť vlastný program, vedieť si vytvoriť svoj čas na to a na to je dôležité, to nie je dôležité. Vy zdôrazňujete, že cesta uplatnenia talentu nespočíva v niektorých veciach a hlavne teda hovoríte, že nespočíva v kritickom nazeraní na svet okolo nás. To je jedna vec. Nespočíva ani v obmedzovaní sa svojimi vlastným strachom či predsudkami. To je zaujímavé. Znamená, že ľudia vstupujú do života s určitým strachom a predsudkami a to im bráni možno širšie vnímať svet a možno aj možnosti okolo seba. No zoberte si deti. Malé deti sa smejú a malé deti dávajú otázky. A čím je to dieťa staršie, tým sa menej smeje a menej pýta, pretože tí dospelí ho už upozornili, že nepýtaj sa takú hlúposť, daj pokojne vymýšľaj. A potom som čítal niekde, že zase sa ľudia smejú, keď sú už hodne starí, ale to už možno súvisí s nejakým Alzheimerom, že nevedia, prečo sa presne už smejú, ale že postupne v našom živote, čím sme starší, tak máme ako keby väčší strach, že niečo povieme nesprávne, že sa nám niekto bude smiať, že to nedopadne dobre. To je základná bariéra inovácií. Ak sa niekto bojí rizika, tak ani ako podnikateľ väčšinou neúspeje ani ako inovátor. Takže to je No ďalšia vec je, že strach a negatívne emócie nám zväzujú podľa mňa ruky, že ja nepoznám niekoho, čo by zo strachu namaloval nejaký úžasný obraz alebo zložil nejakú pieseň alebo niečo. Všetko krásne na svete vzniká z pozitívnych vecí. Nie z toho, že by som sa bál, že by som bol negatívne naladený. Mne na Slovensku trocha vadí, keď som v nejakej inej krajine a teraz nebudem rozprávať o Amerike, že tam sa tí ľudia smejú niekedy tak akože na silu, alebo ich to niekde naučili, že sa má smiať, ale zase u nás je to až taký extrém, že tí ľudia sú stále zamračení, nadávajú. Nedávno mi kto si hovorí, že bol som na omši, cudzinec to bol, že bol som na omši na Slovensku v kostole a ja som sa pozeral na tých veriacich v tom kostole, že akí sú všetci smutní. Že stretli sa s Pánom Bohom, sú na omši a takí zachmurení aj prišli do toho kostola aj odišli, že prečo sa netešia. Aspoň teda tú omšu. A toto si myslím, že je také zvláštne, že nadávame niekedy na svet, na druhých
a niekedy aj nemáme prečo a zbytočne nás to zamestnáva. Vás ľudia okolo vás poznajú ako človeka, ktorý je úzko, žije veľmi hlboko vieru. Odvolávate sa aj v mnohých vašich knihách na vieru v Boha, na duchovno. A opäť som čítala o vás, respektíve pán Anton Srholec, ktorý robil k vašej knižke zastavenia taký prolog, tak epilóg, tak píše, že ste človek, ktorý na svojej ceste objaví duchovno ako vyšší rozmer svojej ľudskej existencie. A ten, ktorý ho objaví, tak je to človek, ktorý objavil poklad. Vy ste s duchovnom naozaj veľmi spojení. Ja vás osobne poznám už niekoľko rokov. Môže byť viera v Boha dobrým predpokladom k tomu, aby som bol úspešný ako podnikateľ a vôbec úspešný ako v živote? No, tá veta, čo ste použili, že hlboko žijem vieru, keby som ju zopakoval, tak by to bolo také rúhanie, lebo nebolo moc sebavedome povedať, že hlboko ju žijem, no žijem ju tak, ako vieme, tak ako taký smrteľník vie to žiť. No, pre mňa je viera obrovský dar, čiže o tom netreba rozprávať, nejako to tu deklarovať, ale ako sa poďakovať za to. A to, že nejaký človek dostane tú šancu, že môže pocítiť Boha vo svojom živote, môže ho stretnúť, môže s ním zažiť niečo, tak to je úžasné, to je tá najväčšia vec. No a či to môže byť v podnikaní dôležité, no tak podnikanie a život ja mám tak spojené dohromady a ja ako veriaci človek musím povedať, že bez Boha sa nedá žiť. Takže to je ten základ všetkého. Čo k tomu dodať? No mňa zaujíma naozaj tá praktická vec. Keď si zoberiete Evangelium podľa Matúša, no tak to by mohli vytlačiť ako učebnicu podnikania. Tam máte všetko. Čiže ja si myslím, že Pán Boh nás neposlal na túto zem, aby sme nadávali na politikov alebo na nezamestnanosť. On nás sem poslal na to, aby sme sa o tú zem starali, aby sme ju zvelaďovali, aby sme ochraňovali prírodu, aby sme pomáhali druhým ľuďom a toto je u mňa podnikanie. Vieme, že na Slovensku existuje veľa korupcie, klientelizmu, veľa takých tých nešťastných foriem existencie a bytia. A evanjelium hlása presný opak, byť poctivý, čestný k sebe aj k okoliu. Ale mnohí podnikatelia vám povedia, to sa neoplatí. Ja okrádam, ak sa takto správam, tak okrádam samého seba. Vaša skúsenosť je aká? No, to sme počúvali aj od komunistov, že kto nekradne, okrada svoju rodinu, to sú hlúposti a nezmysly. Jednoducho nepoctivo sa nedá podnikať, to ani nie je podnikanie. No a to, že my nadávame na korupciu, no nadávame na seba, lebo všetci sa na tom do určitej miery podielame. Akorát mnohým ľuďom, keď rozprávajú, že ak tam ten hore niekto niečo ukradol, im, ty máš iba šťastie, že si sa tam nedostal, že možno, že by si ukradol ešte viac. Takže neobviňujme druhých ľudí z niečoho, na čom máme aj my svoj podiel, že sme zbabeli niekedy na to upozorniť, že podľahneme tomu pokušeniu. Je to zlé. Ja si myslím, že korupcia a všetky tieto zlé veci vedú k deštrukcii a že každá firma alebo podnikateľský nejaký model, ktorý niekto na tomto postaví, že chce na okrádaní ľudí alebo na nepoctivosti zbohatnúť, tak sa to raz obráti proti nemu. Myslíte si, že viera v Boha a takéto žitie tej viery by mohlo odstrániť korupciu, keby sme ju naozaj žili? No tak keď sa pozrieme na Slovensku, že koľko ľudí sa tu hlási k cirkvi a k rôznym cirkvám a keď si pozrieme, že čo by mali teda žiť podľa tých pravidiel tej danej cirkvi, tak potom sa človek môže pýtať, že odkiaľ sa to tu vlastne berie, že to tu nejakí Marťania uplácajú, alebo kto to tu robí. Či nás sa to týka. My sme teda žiaľ asi to žijeme formálne, alebo o tom viac rozprávame, ako to robíme. Oplatí sa žiť čestne a podnikať čestne, pán Košturiak? Určite. Ako inač? No ja neviem, možno aj inak sa ešte dá. Tá skúsenosť je iná. Ja práve hľadám tú paralelu. Preto sa vás na to pýtam, že či naozaj, lebo toto bolo aj zmyslom dnešnej diskusie, už musíme malú chvíľočku končiť, že či môže viera v Boha pomôcť úspešnému životu a k úspešnému podnikaniu. Úspešný život môže byť podľa mňa iba v súlade s Bohom. Keď by som sa odklonil od toho, tak je neúspešný, ale teraz nemôžem túto svoju
myšlienku vnúcovať všetkým tým, ktorí povedzme Boha nestretli, ale to nie je obchod, to je jednoducho princíp. Tento svet je na tom postavený. My keď budeme proti týmto princípom sa stavať, tak to je deštrukcia. My zničíme seba, my zničíme aj ten svet okolo nás, prírodu a tak ďalej. Čiže to nie je otázka, či sa to oplatí, to tak jednoducho je. Pán Koštúriak, veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli zo Žiliny do Banskej Bystrice a že ste boli ochotní sa podeliť s nami o vzácne informácie, o vašu skúsenosť, o vašu osobný príbeh. Ja verím, že a veľmi dúfam a prajem si, aby bol inšpiráciou pre mnohých, ktorí nás dnes počúvali. A dúfam a verím, že ste dali odvahu mnohým, že ste ponúkli im inšpiráciu a motiváciu, aby sa postavili na vlastné nohy, aby možno nečakali, že šťastie príde k ním, ale že šťastie je práve v nich, v tom, že začnú sa starať zodpovedne sami za seba, o seba. Veľmi pekne vám ďakujem. Našim poslucháčom prajem príjemné počúvanie. Verím, že nám zostanete verní a že nás budete počúvať aj naďalej. Od mikrofónu sa lúči Vanda Tuchyňová. Ďakujem. Pekný deň všetkým.